Menej Otca i Syna i Ducha Svetého. Drahí bratia a sestry, milí rodičia, milí deti. Dnes si pripomíname Svätý piatok, udalosti Veľkého piatku, kedy Pán Ježiš zomrel na kríži, kedy Pán Ježiš išiel po svojej krížovej ceste. Túto modlitbu krížovej cesty dnes na Veľký piatok obetujeme za našu párnosť, obetujeme za naše deti. Prevádzajme nášho Spasiteľa Ježiša Krista na tejto jeho krížovej ceste, aby sme dnes prežili s ním tieto udalosti, tieto tajomstva a pamätajme na to, že po kríži, po smrti Ježiša Krista prišlo zmrtvých stanie Ježiša Krista. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď bol umúčený Pán, bol si tam, keď bol umúčený Pán. Nezabudni ťažké chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol umúčený Pán. Prvé zastavenie. Pán Ježiš je odsúdený na smrť. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrodošli veci. Lebo si svojim kráľ sám to hovoríš. Hvala sa za Božieho Syna, uzdravoval sobotu, rúhal sa. Ja nemám vínu na krvi tohto človeka. To je naša vec. Jeho krv na nás a na naše deti. Modlíme sa. Pane Ježišu Kriste, Ty si z lásky k nám podstúpil bolestnú a to potupnú smrť na kríži. Daj, aby sme svoje hriechy, ktoré boli príčinou Tvojej smrti, naozaj poznali a zo srdca ich oľutovali, a tak boli oslobodení od večného zatratenia. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď bol odsúdený Pán. Bol si tam, keď bol odsúdený Pán. Nezabudni ťažké chvíli, že druhé zastavenie. Pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Hovorím si, že si kráľ. Tomáš korunu kráľ. Modlíme sa. Ježišu Kriste, Ty si pre nás vzal na seba ťažký kríž. Daj, aby sme aj my z lásky k Tebe prijali kríž svojho utrpenia a s ochotným srdcom ho niesli ako pokánie za svoje hriechy. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď pre nás on kríž zobral. Bol si tam, keď pre nás on kríž zobral. Nezabudni ťažké chvíli,
že ho všetci opustili. Bol si tam, keď pre nás on kríž zobral. Tretie zastavenie. Pán Ježiš prvý raz padá pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Vstávaj, pohni sa. Už stačí, vstávaj, počuješ? Modlíme sa. Ježišu, ty si niesol ťažký kríž a klesol pod ním. Bola to ťažka našich hriechov. Rúcne ťa prosíme, pre zásluhy tohto pádu uchráň nás od každého hriešného pádu, aby sme novými hriechmi nerozmnožovali tvoje bolesti. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď klesol pod ťarchom rám. Bol si tam, keď klesol pod ťarchom rám. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď klesol pod ťarchom rám. Štvrté zastavenie. Ježiš sa stretáva so svojou matkou. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Stačí odíť. Modlíme sa. Pane Ježišu, pre toto bolestné stretnutie ťa prosíme, zapáľ v našom srdci naozajstnú lásku k tvojej presvätej matke. A ty, Matka Božia, vyprozná u svojho syna milosť, aby v našom srdci nikdy nevyhasla pamiatka jeho umučenia. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď sa s matkou stretával. Bol si tam, keď sa s matkou stretával. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď sa s matkou stretával. Piate zastavenie. Šimon Cyrenejský pomáha Pánu Ježišovi niesť kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pomôž mu niesť kríž. Nie, ja nechcem. Tak bude to. Modlíme sa. Ježišu Kriste, ty si pre nás ostal nevládny a slabý. Pre tvoju lásku ťa prosíme, daj, aby sme ti aj my pomáhali niesť kríž tým, že s kresťanskou trpezlivosťou budeme znášať všetky ťarchy svojho života. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď muži môj pomáhal. Bol si tam, keď muži môj pomáhal. Nezabudni v každej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď muži môj pomáhal. Šieste zastavenie. Veronika podáva Pánu Ježišovi ručník. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Čo tu robíš? Zmizni! Modlíme sa. Ježišu Kriste, ty si láskavú službu Veroniky odmenil krvavým otlačkom svojej svätej tváre. Ponížený ťa prosíme, vtlač svoje umučenie hlboko do našich duší, aby sme nikdy nezabudli. Ukrižovaný Ježiš.
Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bo ty tam, keď si pán tvár utieral, bo si tam, keď si pán tvár utieral, nezabudni ťažké chvíli, že ho všetci opustili, bo si tam, keď si pán tvár utieral. Siedme zastavenie. Pán Ježiš padá druhý raz pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Vstávaj, pohni sa. Modlíme sa. Milostivý Ježišu, veľa raz si nám už odpustil a my sme ťa bohužiaľ znova urazili. Prosíme ťa pre zásluhy tohto druhého pádu nás posilni, aby sme zotrvali tvojej milosti a viac neupadli do predchádzajúcich hriechov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bo si tam, keď klesal poťarkou rám, bo si tam, keď klesal poťarkou rám, nezabudni ťažké chvíli, že ho všetci opustili, bo si tam. Sme zastavenie. Pán Ježiš napomína plačúce ženy. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Neplačte nado mnou, ale sami nad sebou a nad svojimi deťmi. Modlíme sa, Pane Ježišu Kriste, daj nám milosť, aby sme sa pri pohľade na tvoje utrpenie rozpamätali na svoje hriechy a oplakávali ich slzami ľútosti. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Si tam, keď ženy napomínal, bo si tam, keď ženy napomínal, nezabudni ťažké chvíli, že ho všetci opustili, bo si tam, keď ženy napomínal. Deviate zastavenie. Pán Ježiš tretí raz padá pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Vstávaj, pohni sa! Modlíme sa. Ježišu, ty nevyčerpateľný pramen všetkých milostí, len pre nás si tak zoslabol. Posilňuj nás našich slabostiach, aby sme premáhali všetky pokušenia, vyhýbali sa hriešným príležitostiam, neustávali v konaní dobra a až do smrti ostali ti verní. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bo si tam, keď plesal poťarkou práv, bo si tam, keď plesal poťarkou práv, nezabudni ťažké chvíli, že ho všetci opustili, bo si tam, keď plesal poťarkou práv. Desiate zastavenie. Pána Ježiša vzliekaj zo šia. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti.
No sme on či bude. Modlíme sa, Ježišu, Ty si pre hriešne žiadosti nášho tela a za naše hriechy nečistoty musel znieť bolestné a nečinné strhanie svojich šiat. Daj nám milosť, aby sme premáhali všetky hanbné myšlienky a žiadosti a až do smrti viedli čistý a neomý život. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď bol obnažený Pán. Bol si tam, keď bol obnažený Pán. Nezabudni ťažké chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol obnažený Pán. 11. zastavenie. Pána Ježiša pribijú na kríž. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Modlíme sa. Ukrižovaný Ježišu, múky ukrižovania za naše hriechy si znášal len z lásky k nám. Naplň naše srdcia odporom voči hriechu a láskou k Tebe. Seba zapieraním chceme seba samých ukrižovať a všetky protivenstva z lásky k Tebe trpezlivo znášať. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď bol pribijaný Pán. Bol si tam, keď bol pribijaný Pán. Nezabudni ťažké chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol pribijaný Pán. 12. zastavenie. Pán Ježiš umiera na kríži. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Žena, ja tvoj syn. Ja tvoja matka. Modlíme sa. Ukrižovaný Ježišu, Ty si zomrel takou trpkou smrťou, len aby si uľahčil našu smrť a zaistil nám večný život. Daj, aby sme žili len pre Teba a aby sme sa po smrti, ktorú príjmeme, poslušne ako trest za hriechy dostali do večnosti spásy. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď na kríži umieral. Bol si tam, keď na kríži umieral. Nezabudni ťažké chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď na kríži umieral. 13. zastavenie. Pána Ježiša skladajú z kríža. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Modlíme sa. Bolestná Matka Božia, Lune drží mŕtve telo toho, ktorý zomrel za nás. Pred bolesť Tvojho srdca ťa prosíme, vezmi aj nás do svojho materinského náručia, aby sme zostali pod Tvojou ochranou v živote i v hodine smrti a tak dosiahli spásu.
Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Si tam, keď bol skrýža sňatý pán. Bol si tam, keď bol skrýža sňatý pán. Nezabudni ťažké chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol skrýža sňatý pán. 14. zastavenie. Pána Ježiša pochovávajú. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Modlíme sa. Pane Ježišu Kriste, ďaký ti vzdávame za všetky bolesti, ktoré si za nás pretrpel. Pre dôstojné pochovávanie tvojho tela prosíme, daj, aby sme ťa dobre pripravení, čím častejšie prijímali do čistého srdca v oltárnej sviatosti. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď bol pochovaný pán. Bol si tam, keď bol pochovaný pán. Nezabudni ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol pochovaný pán. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Umučený Pane Ježišu, ďakujeme ti, že sme ťa na tejto tvojej krížovej ceste dnes mohli sprevádzať, že sme mohli rozjímať nad tajomstvami tvojej krížovej cesty, tvojho utrpenia, tvojho ukrižovania, ktoré si dal z lásky k nám, keď si dal svoj život za nás na kríži. Ďakujeme ti za tento obrovský dar lásky voči nám. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj na dušami Božskými. Pomodlíme sa na úmysel Svätého Otca. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Kriste, vyslí svätého otca pápeža Františka, svojho námestníka, aby dosiel všetko to, čo prosí v tvojom mene od nebeského Otca, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov.